veľký pán, dceru Kraku. Rosaldo má hore ruku. Hovoríš to po cigánsky. Rosaldo oprele escobas. Lacoste. Ja mám Nike. Dobre, brachu. Chodíš na futbal aj behávať? No, Vládzeš? musím. Neverím. Vládzeš? Po bránke je lepšie, ne? Obranca najlepšie. A kde hrávaš fotbal? Iba tak na ulici? Na štvorke. Na štvorke? Alebo na pečke. Na obaku. Aj zápasy. S kamarátami. Ako hráme. Tak, aha. A už žiadny šport? Box? Na karate som chodil minulý rok. To bolo čo? Kopačku by si vedel dať? Mordar to dal aj Danto. Dobre, Ja no. vám dáme.